Rebeka Šramková ze Slovenska ovládla svůj dnešní zápas proti Němce Wernerové 6-1, 6-1, tak jak je s ním spokojená? Tak ja som hrala veľmi uvoľnene a vedela som v podstate, čo ma čaká, lebo sa poznáme. Takže som vedela jej slabiny a využila som v podstate každú loptu, čo som mohla, tak to aj vyšlo 6-1, 6-1. No. I slabiny znáte teda, jaké jsou vaše silné stránky? Tak dneska som mala veľmi dobrý servis a return a hlavne som bola pohybová na tom lepšie, čo aj rozhodlo, bola som presnejšia na tých loptách, do tempa som hrala druhú, tretiu loptu už som bola na sieti alebo winner. Je to váš první zápas tady, to znamená, jak jste na tom s fyzičkou, jak se cítíte? Tak, bola som týždeň doma, trénovala som, takže som aj oddychnutá, aj natrénované mám, takže super. A ambice pro tento turnaj jaké jsou? Tak chcela by som hlavne prejsť kvalifikáciu trojkolovú a budem rada, keď nejaké 2-3 kola určite zahrám. Tak budeme držet palce. Díky.